Dobrý deň. Dobrý deň. A čo to tu máte? Toto je vegánsky syr cheddar. Chutí podobne ako cheddar. Mhm. A toto? Bazalkové tofu plnené ľanovými semiačkami. Mhm. A toto? Špaldová bagetka s ovsenými otrubami natretá ardenskou bravčovou paštetou z biochovu. Mhm. Mm. A tie prasiatka tiež jedli iba tofu? Je to možné. A bez tej otrubovou ovsenou, neviem, aké bagety, to nemáte? Žiaľ nie. A inak máme dnes na všetko 10%. Kúpite si niečo? Nie. Až tak ma to neoslavilo. Skoro vôbec. Ale to bolo zadarmo však. Áno. A nejaké pivko tam nemáte? Nie. Four.